Čaute, poďte si so mnou skúsiť vyrobiť slime. Ideme to. Až skúsiť vyrobiť, ale aj vyrobiť. Že ideme... Asi to bude miešať tým. Ne. To bude strašne ťažko sa miešať, takže idem po niečo iné. Ja som sa zľakla. Tetovačku tu máme. Takže nejakú krabičku. Takúto krabičky. A ja si už kúpim Herkulesovú pudru a budem robiť z Herkulesu. Potom, s čím to budete miešať? Neviem, prečo mám dve, ale som zobrala dve tyčinky ďalší. Šampón. Tento. Asi narakuje. A voňavka, ktorá je lepiaca. Taká troška taká lepavá, takže troška lepí. A ešte olejček na vlasy. Prv do krabičky si dáme šampón. Ja mám oranžový šampón. Koľko chcete? Tie slízu. To som dala troška veľa. Máme to trošku zamiešať, ja som to už zamiešala. A pridajte tam tú voňavku. Tú voňavku. A potom to tak chvíľku nechajte otvorené. A potom, keď sa necháte 10 minút, tak 5 minút, si vezmete olejček, dáte tam troška olejčeku a zamiešate. 2 bude.